Čiže ahoj, zdravím vás Ferko TV, Nebolis, Rumik TV a dneska sme tu na hru World of Tanks. Vidíte, že nemám bohu aký dobrý tank, zatedy mám vyskúmané tento dvojkový tank a pomaly tak teda si skúmam a s vami dneska by som chcel ešte vyskúmať trojkový tank a potom to ukončím. Čiže bitva. A ak mi to seklo. Dobre. Teraz som si akurát na ňom trocha dielo vylepšil. Takže tí dvaja majú T8. Tak, teda ideme do toho. Tak. Ak by ste slabšie počuli zvuky, tak to je tým, že ich mám tak trochu spomenšie. Neviem, čo mi to robí. Keď nahrávam, tak mi ich tak ako keby... neviem, mi ich tak ako keby... ako keby mi ich tak spomalí. Mám ich naplno, ale mi ich spomalí. Tak. Potlak ma, keď už do mňa búcha. Tak. Mal som už 5-kovým tankom účet, ale som od neho zabudol heslo, ale aj tak by som si ho zmenil, lebo som chcel začať na novo. Tak. A ideme teda najprv. Máme prvého. Dobre. Dali sme ho. Tu je ďalší. Ojojoj, ten ide po nás. Dobre. Tak, ukážte sa ďalší. Tak, vlastne, keď neviete, ako sa takto približuje, tak stlačíte proste Shift. To vám približí, už ho potom nemusíte držať. Ten tam je voľaký. Tak. Tak ja to teraz trochu tak pauznem a vrátim sa, keď bude po bitve. Lebo nechcem odchádzať z bitvy, tak vrátim sa až po bitve. Takže OK, u nás je to trochu menej, tak som to zapol. A už teraz spolu počkáme, kým to tady skončí. Ja kúknem, či všetko fičí. Tak. Na ako kameru. To má... Tak. Tak. Čakajte, jak to bolo. Čiže uvidíme. Už tu traja naši. A... vlastne... a 5 henty nepřátelé. Ja to ešte teraz pauznu na chvíli a vrátim sa, keď už bude koniec. Čiže OK, už je po bitke na garáži. Ešte nemáme na vyskoumaní. Tak. Servis. Akceptovať. OK. Máme. Asi to ešte jednu bitvu a ja kúknem, koľko to ja natáčim a to ukončím.
Tak. Tá istá mapa. Do toho! Tak. A ideme. Bum. Tak. Ideme sa sem zamaskovať, tak jak v prvej bitve. Máme To poškozený tam pás. sa podáme na to bežný. Na to rýchlo vycúvať. Ale to ma zbadal. Nemôžeme sa ani hnúť. A to ma zbadal odbachnúť. Ideme dole. Tady končíme. Všichni ven. No ty vole. Upravuje sa nám pás, dobre, aspoň, že som ešte kúpil náhradný. No tak už nie. Teraz to palne zás a vrátim sa až keď budeme buď jeden alebo keď už budem garáž. Je OK. A zás nám prehrali. Musím to teraz na chvíľku pauznúť. OK, som späť a musím to už ukončiť, lebo pamäť na disku je. Ak sa video líbilo, zanechte like, nie, kľudne dislike a odvrajte, majte sa.